uvidíme, no skúsime ho potrápiť, ale samozrejme chytať R5-ku a obzvlášť Vlasta bude obzvlášť ťažké, ale aj on môže mať buď nejakú chybičku, defekt, technické problémy, takže budeme sa snažiť. No, to isté sa môže stať aj nám samozrejme, takže ale pripravení sme, myslím si, svedomito. Auto sme síce netestovali, keď nám zrušili shakedown, trate poznáme, takže začneme naplno a budeme zrychlovať, jak ži. To som práve chcel povedať, že možno máš oproti Vlastovi tú výhodu, ty si tu kopce jazdil ešte na tej jeho. No hej, jazdil som kopce, ale však Vlasto ich jazdil takisto ako ja. A ono treba povedať, že ten kopec není celá rally, hej. Človek vyjde do kopca, ale myslím si, že ten chlieb sa bude lámať hlavne na tej druhej RZT, ktorá je proste je to Ružinská, plus to spojili s tou, no, tak, jak to spojili. Takže, ale tešíme sa, podľa mňa RZT veľmi zaujímavé, pre nás známe, už sme tady aj išli, takže pribudli pár nových retarderov, ale budeme sa snažiť samozrejme. Číslo 2. Hej, tak tu sa zase opäť potvrdilo, že rally končí až cieli, bo vyzeralo to všelijako. No, bol to, myslím, ťažký deň, ako RZ-ty poznáme, už vedeli sme, do čoho ideme, ale to počasie nás poriadne vytrápilo. My sme si to asi prehrali v tých prvých dvoch RZ-tách, sme sa vôbec netrafili do nastavenia, sme mali moc tvrdé auto, mali sme tam zopár krízoviek, takže sme radi, že
Mašenka je celá, ale už od 3. RZ-ty myslím, že sme išli tak, jak sa patrí a jak sme proste zvyknutí, ale už to nestačilo na to prvé miesto, ale samozrejme 3. miesto berieme všetkými 10, sme maximálne spokojní, auto je celé, takže sme plní zážitkov a zase sme nabrali ďalšie skúsenosti. Tá zbierka je celkom pekná. Yes.